Ja začnem úplne prvým kontaktom. Keď sme spolu telefonovali písali, tak hneď som cítil z teba, že proste si veľmi príjemný človek. A sa mi to teda aj ukázalo, keď som ťa teraz poznal aj celý tvoj tím. A naozaj páči sa vaša profesionalita, vaše nasadenie, vaše prispôsobenie, flexibilita, že ste proste k dispozícii a hlavne ja mám veľmi rád ten ľudský prístup a takéto priateľstvo a to som vás vycítil. Fakt, keby som vás poznal už dlhšie, hej? To je taká vec, ktorú ja mám veľmi rád na spolupráci s ľuďmi, lebo niekedy sú ľudia takí dosť ostrí, takí profesionálni, chladní a to som vlastne zažil len u jedného. Ale to, keď toto nemáte, neznamená, že nie ste profesionálni, práve naopak. Toto ešte zvýrazňuje tú vašu profesionalitu. Pre mňa ste aktuálne súčasťou týmu, lebo nielen, že teda robíte tieto kamerové zábery a celú tú situáciu nahrávate, ale zároveň je cítiť, že aj vy zdieľate to, čo sa tam deje. Nielen po tej profesionálnej stránke, ale po tej ľudskej stránke, že ja som veľmi spokojný. Bohem Production. S nami je to ľahké.